Ahojte fanúšikovia, hlásime sa vám s ďalším dielom podcastu United Way. Dovolte, aby som na našom mikrofóne privítal mojich parťákov Mora a Ivana. Ahojte. Čaute všetci, pozdravujem fanúšikov Devil Page United Way. Ahojte, pozdravujem všetkých fanúšikov Manchester United. Posledný diel sme tu mali po víťazstve nad Evertonom. Odvtedy Červení diabli odohrali 3 ligové zápasy, v ktorých zaznamenali 2 výhry a 1 prehru. United si poradili v domácich dueloch s Crystal Palace a Aston Villou. Bohužiaľ, United utrpeli aj prvú prehru pod taktovkou Carricka, a to na ihrisku St. James Parku proti Strakám. Zároveň však stále platí, že od príchodu Carricka na lavičku Red Devils nezískal žiadny iný tím v Premier League viac bodov ako Manchester United, a to 22. Na druhom mieste Arsenal 21 bodov a potom nasleduje Man City 18 bodov. Takže čo páni, uhráme tú vytoženú Ligu majstrov? No, sen o titule sa pomaly rozplýva, takže už nám zostáva iba Liga majstrov, ale nie však také trošku srandičky, aj minule, čo sme si robili, 1 či 2% šanca na ligový titul, tak trebalo to živiť, vieš, ako musí byť nejaká podpora aj od nás ako kvalitného média, že veríme až do poslednej chvíle. Arsenal bohužiaľ tiež chytil aktuálne fazónu a už asi len tak to neprepustí, takže my sa sústredíme momentálne už iba na boj o Ligu majstrov. Každopádne v poslednej dobe nám vychádza to, že keď zaváhajú naši súperi, hlavní súperi Aston Villa, Liverpool a Chelsea, tak sa nám darí využívať tieto zaváhania a práve aj teraz v priamom boji s Aston Villou, teda s Villem, sme dokázali získať výhodu, zatiaľ čo Liverpool remizoval a Chelsea dokonca prehrala. Ešte nás tam čakajú aj vzájomné zápasy práve s Chelsea aj Liverpoolom a tie možno práve rozhodnú o tom, či sa dostaneme do vytúženej Ligy majstrov alebo nie. A pravdepodobne budeš aj rozoberať tú finančnú stránku, ktorá je predtým extrémne dôležitá. Zostáva len dúfať, že sa nám to podarí. Ivi, ty to tam už vidíš? Samozrejme, vždy sa môže stať čokoľvek. Premier League je nevyspytateľná, ale ako to cítiš ty? Tak momentálne to máme rozohrané veľmi slušne. Myslím si, že po odchode Rubena by to každý bral, ak by nám niekto navrhol v tom čase takúto situáciu, ale zároveň je to ešte veľmi také dvojsečné, by som povedal, presne ako si už spomenul, Premier League je veľmi vyrovnaná, môže sa tam udiať čokoľvek a ani jeden zápas, ktorý nás čaká, nebude jednoduchý, takže by som bol opatrný, ale samozrejme som optimista, ako fanúšik verím tomu, že sa to podarí a že Ligu majstrov uhráme, či už to bude top 4 alebo top 5, ale verím, že sa do nej dostaneme. Bol by to obrovský boost pre letné prestupové obdobie a celkovo aj pre celkovo výborné lákadlo pre hráčov počas leta, takže by nám to veľmi mohlo pomôcť a verím, že sa to podarí, ale jednoduché to určite nebude. V tomto podcaste sa už nebudeme nejako vrácať k výhre na The Eagles, kde sa hráčom United podarilo opäť zareagovať pod taktovkou Carricka na nepriaznivý vývoj zápasu, keďže United prehrávali už od 4. minúty zápasu, ale vďaka gólom Bruna z penalty a víťaznému zásahu Šeška, ktorému asistoval opäť náš portugalský talizman sa Red Devils, podarilo už umadnúť všetky 3 cenné body. Radšej by som sa zameral na prehru proti Strakám, kde by sme mohli poukázať na niektoré negatíva a potom si to porovnať v kontraste s tým posledným zápasom, teda víťazstvom nad Aston Villou, čo bolo naozaj extrémne dôležité víťazstvo, hlavne ako ste už dobre spomenuli pri zaváhaní našich konkurentov. Ak teda môžem začať, myslím si, že výkon proti Newcastle môžeme určite označiť za najslabší od príchodu Carricka. Na tomto hodnotení sa určite, myslím si, všetci traja zhodneme. Pri pohľade na základnú zostavu proti Strakám potešilo fanúšikov rozhodnutie Carricka, že Dalot začína len na lavičke náhradníkov. Prednou základnej zostave dostal Mazraoui, zraneného Lisandra Martineza nahradil v obrane Joro, ktorý dostal šancu po boku Maguirea, rovnako sa na hrote útoku objavil Šeško. Z môjho pohľadu sme však zo strany United sledovali vo väčšine zápasu mizerný výkon, na to narážam hlavne na celkovú slabú aktivitu, slabú intenzitu v súbojoch, či v pohybe bez lopty. Domáci boli oveľa aktívnejší a agresívnejší v súbojoch, čo hráčom United spôsobovalo obrovské problémy. Straky boli jednoducho všade skôr, zbierali tie odrazené, stratené lopty, boli veľmi nebezpeční, čo mi pripomenulo trocha výkony v minulom roku, a to hrali United polovicu zápasu v početnej výhode. Jednoducho naozaj pre United je to nevýhoda, keď sme o jedného hráča navyše, a na ihrisku to ale vôbec nevyzeralo, že sme mali početnú výhodu.
Čo hovoríte na ten fakticky neexistujúci pressing proti Newcastle, na tú pasivitu, ktorá panovala aj v početnej výhode? Pripisujete to slabé taktické príprave zo strany trénerov, alebo je to v hlavách hráčov United, o čom sme sa tu fakticky bavili neustále aj počas obdobia Rubena Amorima? Ono ťažko povedať, či toto bol najhorší zápas pod Kerrykom, pretože ich tam bolo skutočne viacero, ale mali sme šťastie na nejaké premenené šance, odrazené góly, remíza s West Hamom takisto nebola úplne presvedčivá a tiež sme mohli prehrať. Takže patril k tým slabším, neviem, či bol teda úplne najslabší za mňa. Každopádne opäť sa potvrdilo, ako sme remizovali s West Hamom počas týždňa, tak aj tento zápas bol počas týždňa a ukázalo sa, že jednoducho Kase nevládze hrať 2 zápasy po sebe, keď má oddych v rámci 7 dní a teda hráme iba cez víkend, respektíve raz za 15 dní a podobne, keďže sme vypadli zo všetkých možných pohárov, tak to nám vyhovuje, ale keďže tieto zápasy boli skutočne v rozpätí 3 dní, a respektíve ten proti West Hamu bol taktiež v rozpätí 3 dní, tak tam sa presne ukázala naša slabina, na ktorú sme trpeli práve aj v minulej sezóne, kedy tam bolo množstvo zápasov a Kase ako náš asi kľúčový hráč v strede pola nestíhal. A to je jeden z faktorov, ktorý teda môžeme považovať za to, prečo sa nám možno až tak nedarilo a prečo ten tým nefungoval tak, ako by mal. Druhá vec je, Bruno nemal svoj deň. Videli sme to opäť v zápase s Aston Villou. Prvý polčas nedostával toľko lôpt. Tam sa našťastie stihol zmobilizovať a v druhom polčase predviedol svoje tradičné divadlo. Kdežto proti Newcastle mu to nešlo a celý tým na to celkom trpel. Možno tam bolo takticky za mňa zle zvolené, že fakt skúšal toho Šeška, aj keď podľa mňa sa dalo predpokladať, že Newcastle bude hrať iný štýl futbalu a bude nám viacej sedieť možno tá hra na protiútoky, hrali sme aj vonku, potrebovali sme možno viac rýchlosti než toho hráča do vápna, to kladivo a predsa len Šeško mohol prísť práve ako taký žolík z lavičky, ako niekoľkokrát potvrdil už práve v roku 2026. Skutočne sa mu darí, dáva góly, volajú ho už noví Čičarito a podobne, Ole Gunnar Solskjaer a zlatý náhradník. Takže možno aj tento taktický počin nebol úplne správny. Čo sa týka Dalot versus Mazraoui, mňa to skutočne potešilo. Dalot predvádza žalostné výkony, nejak sa tu bohužiaľ stále drží a tým, že Mazraoui nedostáva toľko priestoru, tak bola vidieť taká nerozohratosť možno v jeho podaní. Každopádne určite to nebolo horšie ako Dalot. Videli sme to opäť proti Aston Ville, mal tam 1-2 šance, ktoré spálil, ja som ti taktiež posielal počas týždňa také video, respektíve do redaktorského chatu, že jednoducho tie šance, ktoré on zahodí, tak to je naozaj niekedy na facku a hráč proste prvého týmu Manchester United toto musí jednoznačne premieňať. Už ťažko niečo súdiť v tomto zápase, naozaj chýbala tá intenzita a to robilo ten najväčší rozdiel. Newcastle chcel a vyzeralo to, že sú viacej rozohratí, aj keď majú za sebou naozaj ťažké zápasy, hrajú aj poháre, aj Premier League, hrajú neustále týždeň, víkend, tak nebolo to na nich badať, hrali o jedného menej celý polčas a aj tak nás dokázali minimálne vyrovnať v zmysle v síly fyzickej a nakoniec urvali víťazstvo pre seba utešeným gólom, keď Malasia absolútne tiež tragicky nezvládol to, čo mal spraviť, ale ťažko mu to vyčítať, zároveň prečo ho tam proste Carrick dal, keď tam mohol dať napríklad Hevna a podobne, ale to už sú také dilemy, na ktorými teraz ťažko už plakať. To si mi troška už zobral z jazyka, ale dostaneme sa aj k tomu. Ivi, ako si to videl ty? Ramsey uvidel po druhej žltej karte červenú, dá sa povedať, že celý druhý polčas sme hrali v početnej výhode, ale keď sa pozrieme na tie pozápasové štatistiky, napríklad ukazovateľ XG 2,48 versus 1,49 v prospech domáceho Newcastle, strelili celkovo 12-14, strelili na branu 5-5. Ako si to ty vysvetľuješ túto, neviem ako to nazvať, pasivitu, odovzdanosť, ťažšie nohy a pritom ako aj Moro dobre poznamenal, ten Newcastle odohrá oveľa viac zápasov v rámci ostatných pohárov, ale to my sme vyzerali ako tí, ktorí majú na kopačkách viac odmakané. Naviažem na niekoľko vecí, či už od teba alebo od Mora. Nech sa páči. Hneď na to XG, čo ma hlavne zarazilo, tak to bolo druhopolčasové XG. Možno to zápasové mohlo takto vyznieť, ale nie je možné, aby sme celý druhý polčas v početnej výhode mali nižšie XG ako súper, menej striel do priestoru brány ako súper a bolo to vyrovnané na veľké šance podľa štatistík, takže to je už prvý taký
varovný ukazovák, čo sa týka tohto zápasu. No a naviažem na Mora, Casemiro bol úplne izolovaný, tam to absolútne správne vystihol, naozaj Casemiro ukázalo sa, že už vysoké tempo pravidelné, alebo teda časté vysoké tempo nestíha. Súper nám ho izoloval, vyhrával druhé lopty a teda stratili sme stred pola v tomto zápase za mňa. Takže to bola jedna z kľúčových slabín United v zápase na pôde Newcastle. Stopéri robili pod tlakom chyby, naozaj ten pohyb hráčov Newcastle vyzeral lepšie. Za mňa to vyzeralo tak, že my hráme častejšie, že máme európske zápasy. A tým, že sme mali stred pola, chýbala samozrejme lepšia podpora od záložníkov pri tej rozohrávke stopérom a potom sa to už v podstate nabalovalo. A takisto súhlasím s tým, že práve do tohto zápasu nebola ideálna voľba zvoliť na hrot Šeška. Práve už sme si to pýtali možno o čosi skôr, hovorili sme o tej Amadovej zlej forme a nemyslím si, že to bol správny moment, kedy sa rozhodol Michael Carrick týmto spôsobom práve proti Newcastle, ktorý má veľmi dobrých obrancov, čo sa týka vzdušných súbojov. Samozrejme, Šeško je výborný, ale stále je mladý, neskúsený v Premier League a mal tam naozaj veľkú silu v tomto smere proti sebe a skôr sa mal zvoliť určite iný štýl, iný spôsob hry, takže s týmto tiež som nebol úplne stotožnený. No a dá sa povedať, že viacero takých malých negatív sa nabalilo, až to dá sa povedať, sa vykreslilo do tohto výkonu, ktorý sme videli. A som naozaj rád, že no samozrejme nie som rád, ale istým spôsobom som rád, že sme nevyhrali tento zápas, pretože Joro tam mal šancu, mohlo sa to stať, lebo by nás to mohlo oklamať. Tento zápas, ak by sme tento zápas vyhrali, možno by to trochu mohlo učičíkať hráčov, Carricka, fanúšikov bez debaty. Povedali by sme si, že áno, nebol to ideálny výkon zase, ale vyhrali sme, 3 body sú dôležité a tak ďalej, ale tento výkon bol už naozaj za mňa veľmi zlý. Ešte tie predchádzajúce by som nejakými objektívnymi príčinami dokázal obhájiť, ale tu už to bolo naozaj zlé a myslím si, že tá facka v podobe prehry padla vhod proti Newcastle, proti týmu, kde to nie je nejaké hanebné. Je to tým, ktorý má kvalitu, tým, ktorý bol za mňa rýchlejší, agresívnejší, lepšie pripravený na tento zápas a zaslúžene nakoniec vyhral. A myslím si, že aj v tom zápase s Aston Villou to istým spôsobom bolo vidieť, že sme sa trochu možno prebrali, hoci samozrejme nie celých 90 minút bolo ideálnych, to si ešte zhodnotíme, ale naozaj ten zápas Newcastle, aj keď Moro hovoril, že jeden z tých horších, že si netrúfa povedať, či najhorší pod Carrickom, za mňa, ak sa mám rozhodnúť, tak 100% je najhorší. Ja sa podpisujem tiež po toto tvrdenie, z môjho pohľadu bol najhorší a dobre si povedal, že v úvodzovkách, dobre, trefne povedané, je dobre, že chlapci schytali takú studenú sprchu, bola to taká facka na prebudenie, lebo keby sme možno opäť vyrovnali, tak sme sa utešovali tým, že aspoň to vybojovali. Podobnou znení sme sa tu bavili aj v tých predchádzajúcich zápasoch, ale tam sme videli aspoň ako takú snahu, aspoň ako taký zápal a obetavosť riskovať. Tu sme to možno videli posledných 10 minút, kedy sa tá hra otvorila, čo domáci dokonalo využili, ale hlavne, ako sme už trefne poznamenali, hrali sme v početnej výhode, máme viac času na prípravu a bol to jednoducho za mňa hanebný prístup hráčov United. Ono, kedy sa aj snažil reagovať na ten nepriazný vývoj v druhom polčase, keď do hry poslal postupne Ugarteho a Dalota za Casemira a Shawa, ktorí samozrejme každé 3 dni nedokážu odorať už asi v plnom tempe celý zápas. Neskôr prišli do hry aj Zirkzee a Diallo. To zostávalo do konca zápasu približne 4 hodina, kedy United naozaj stavili na ofenzívu, začali viac riskovať, pričom sa im podarilo Strachy aj zatlačiť pred ich vlastnú bránu, ale z môjho pohľadu to bolo veľmi neskoro. Strachy to zároveň perfektne využili, keď pri jednom z rýchlych protiútokov strelili víťazný gól, o ktorý sa postaral Osua. Ten neuveriteľne vycvičil doslova strápneho Malaciu, ktorý prišiel na ihrisko v 85. minúte. Bol som naozaj nahnevaný, bol som sklamaný, ja som tento zápas sledoval v Prahe spolu s ďalšími kamarátmi a pár fanúšikmi. Všetci sme točili očami a držali sa za hlavu, že čo vlastne ten Malacia urobil, hlavne ako tam ten hráč peknou zasekávačkou sekol a on sa tak okolo celého tela poskočil si, otočil, ešte sa stihol pomaly na fanúšikov, pozrieževal, že čo mu to spravil, zrazu bum, krásne umiestnená strela na zadnú tyčku.
To mi prišlo ako v nejakom dorasteneckom priateľskom zápase, a nie, že chlapec konečne dostane šancu v prvom týme za United. Vieme, že to s ním je naozaj ťažké, že skoro 2 roky premarodil, ale keď som to predýchal, tie prvotné emócie a možno menší hnev na Malaciu, tak som si uvedomil, že najväčšiu chybu v tomto treba dať na triko Kerika, nie na hlavne Malaciu, a Moro to už mi zobral z úst, že tento zápas nevyšiel ani po taktickej stránke, nevyšli Kerikovi ani striedania, tým Malaciom to totálne zaklincoval. To tam mohol z pohľadu radšej poslať na tie záverečné minúty Aidena Helena. Myslím si, že by nezahral horšie z tej ľavej strany, keď vieme, že v tomto prípade hovoríme o skôr stredovom obrancovi, ale horšie ako Malacia by určite nebol. Každopádne v tejto chvíli to je jedno, ale osobne dávam za vinu pri tejto prehre hlavne Kerikovi, ktorý to dosť prekoučoval. Neviem, či súhlasíte s týmto môjim tvrdením? Jednoznačne teda, jak už Moro povedal, že ten Malacia tam ísť nemal, ja som bol tiež takisto prekvapený, ale tak ako som už aj na Discorde vlastne tesne po zápase písal, ukázalo sa, že ten káder je úzky, čo sa týka kvality. Áno, môžeme polemizovať o tom, že tam mohol byť jeden Heaven, ktorý, ak sa nemýlim, aj hral v nejakých zápasoch na kraji obrany ešte v minulosti, alebo teda minimálne hral na ľavom strednom obrancovi, aspoň tom trojčlennom zložení Amorima, ale teda ja si myslím tiež, že tam mohol ísť on. Nechápem, čo sledoval tým Malaciom, pretože ja si myslím, že u nás nemá budúcnosť, ale teda už to nezmeníme a myslím si, že aspoň sa Michael Carrick nejakým spôsobom tiež poučil. Je to tak. Za mňa sa pri tejto prehre s Newcastlom zázraz ukázalo, a ty si to už teraz naznačil tiež i vy, že aké dôležité bude v lete posilniť nielen ten stred zálohy po odchode Casemira, ale hlavne aj kraje obrany. Rovnako sa tiež ukázalo, že Ugarte je hotový a na odpis. Ja som mu dával ešte takú malinkú nádej minulý rok, že aj keď tá minulá sezóna mu nevyšla, že stále je formovateľný, že jednoducho aj ten Amorim ho poznal, aj keď povedal, že v Portugalsku to bol úplne iný hráč, a stále som si myslel, že ešte môže tú kariéru na ostrovoch zachrániť. Po tomto ďalšom pol roku musím povedať, že naozaj je na odpis a nebudeme sa teda čudovať, keď v lete odíde. Malaciu škoda hodnotiť, ten nemal ani nastúpiť, ale v súboji proti Strakám, ktoré hrali o jedného hráča menej, sa ukázalo, že máme veľký problém s organizovanou hlbokou defenzívou, pretože našou najväčšou zbraňou sú rýchle krídelné výpady, rýchle krídla ako Bumo, ako Kuňa, alebo aj keď tam je Amada, taktiež Brunova nekonečná kreativita, pretože Bruno vidí niektoré veci skôr, ako sa k nemu vôbec dostane lopta. Máme rýchle, efektívne, priamočiare a veľmi nebezpečné prechody do útoku aj cez tie krídla, ale to platí len vtedy, keď je súper vytiahnutý vysoko pri polke ihriska, kedy nám dáva ten priestor, vtedy to United vychádza. Ale v momente, keď súper čaká na svojej polovici, tak sa veľmi trápime. A to sme videli aj teraz, že Straky museli hrať zo zatiahnutej defenzívy, keďže mali o hráča menej, ale cez to všetko sme ich nevedeli otvoriť. Naopak, oni dokázali využiť naše medzery a vytrestať nás. Takže naozaj si neviem predstaviť, čo by bolo, keby sme v jedno leto prišli nielen o Casemira, ale nedaj Bože aj o Bruna, pretože obaja títo hráči sú dispečérmi v prechode z defenzívy do útoku, a to sme videli aj v tomto stretnutí proti Strakám, že keď jeden alebo druhý bol odpojený, tak to jednoducho nefungovalo. A kto bol podľa vás najslabším článkom zostavy United? Väčšina hráčov malo veľmi nízke hodnotenie, napríklad aj taký Šeško, ktorý začal v základe. Ten bol na hrote útoku úplne odpojený, nedostával žiadne lopty, napríklad v porovnaní s tým zápasom s Aston Villou, kde sme sa zase pokúšali o centrované lopty v prvej časti zápasu a pritom Šeško nehral. To, čo by som možno očakával po tejto hernej stránke proti Strakám, som videl proti Aston Ville, kde sme za z toho vysokého hroťaka nemali, kde som sa nad tým zamýšľal, ale veľmi slabé hodnotenie mal aj Bumo, spomínaný Bruno, ktorému ten zápas veľmi nevyšiel, či Kobe Maino, zápas nevyšiel ani Jorovi. Kto bol za vás najslabším článkom? Ak by som mohol v tomto prípade začať, tak ten Mbuemo má niektoré zápasy, ako napríklad práve tento, kedy mu absolútne nejde a práve na krídle možno sa stále tak ako hľadá. Príde mi, že keď hrá na hrote a má tam taký ten trojlistok, Bruno hrá tesne pod ním, tak mu to ide o niečo lepšie, ale už sme to v minulosti videli, vlastne ešte práve pod Amorimom v tých neúspešných zápasoch ku koncu roka, že jednoducho nešlo mu to až tak, potom bol vlastne africký pohár národov, zase sa trošku hľadal, že jednoducho ten úvodný hype zo začiatku ročníka, kedy naozaj nás ťahal extrémne, tak trošku opadol, dokáže zahrať vynikajúci zápas, ale už to nie je také ako práve trebárs Bruno, ktorý ťahá naozaj jeden zápas za druhým.
A takže toto bolo asi za mňa také negatívne prekvapenie. A možno sa to nezdá, ale práve Kuňa je taký viac nenápadný, ale dokáže nám viac pomôcť. Mbuemo pokiaľ nedá gól alebo asistenciu, tak mi niekedy príde v úvodzovkách až taký zbytočný a navyše, ale zároveň tam nemáme koho lepšieho dať, takže je to asi také, no, že proste tam bude hrať. On má hlavne prednosť aj v tom útoku, keď je, ale ten Kuňa si všímam v tých niektorých zápasoch, hlavne od príchodu Kerika, že vie veľmi vypomôcť aj smerom dozadu. Čo nehovorím, že by Bumo si neplnil svoje defenzívne povinnosti, ale ten Kuňa je v tomto oveľa platnejší, myslím, taký variabilnejší. Je veľmi poctivý, áno. Toto vlastne zdobilo kedysi Rashiho, ak si pamätáte, tak... To bolo dávno. Sú tam také flashbacky, ale áno, to už bolo naozaj dávno. Môžeme prejsť teda k zápasu s Aston Villou, bude to určite pozitívnejšie hodnotenie. Presne chcem také tie kontrasty, že čo tuto nevyšlo, sme si povedali proti tomu Newcastle, vypichli sme si viacero negatív. Tá kritika je na mieste, je plne zaslúžená, pretože väčšina hráčov zahralo pod svoje možnosti, celkovo to bol slabý výkon, aj slabé rozhodnutia trénera, či už po taktickej stránke alebo so stredaniami. Duel proti Williams bol priamym súbojom o 3. pozíciu v tabulke. Tento duel bol o to dôležitejší, že United museli zareagovať na tú prehru proti Newcastle, no konečný výsledok bol o to sladší, že konkurenti v boji o prvú štvorku zaváhali, Chelsea prehrala s Newcastlom a Liverpool remizoval s Tottenhamom. Carrick sa v tomto stretnutí vrátil k niektorým predchádzajúcim krokom a to, že na pravej strane sa objavil v základe Dalot, no hlavne na hrod útoku postavil Buma. Z pravej strany začal Amad, ktorý je nevýrazný, ale dostal šancu, takže Šeškov zostal len na hlavičke náhradníkov. V čom bol podľa vás výkon United proti Aston Ville lepší ako proti Newcastle? Čo boli tie rozhodujúce faktory podľa vás? Za mňa s Aston Villou samozrejme to bol súboj dvoch polčasov. Prvý polčas bol z mojej strany, alebo z môjho pohľadu pomalý, bez väčšej intenzity. Dá sa povedať, že to bolo také trochu vyčkávanie od nás, ale v prestávke sa mi páčila tá naozaj zásadná zmena, ktorá prišla. Videli sme tam rýchlejšie prechody, viac centrov do 16. United začali hrať agresívnejšie a kolmejšie smerom dopredu, takže toto boli také hlavné faktory toho úspechu v druhom polčase. A tiež sa mi páčila tá reakcia na inkasovaný gól. Okamžite sa tam znovu preplo do tej ofenzívy, hoci samozrejme negatívom je to, že práve po tom prvom góle sme začali hrať pasívne a keby vyčkávať a ten vyrovnávajúci gól sme si pýtali, ale celkovo ten druhý polčas bol za mňa veľmi dobrý, veľmi kvalitný, naozaj tie prechody boli rýchle a práve tu by som chcel porovnať tento zápas s zápasom s Newcastlom, kde sme jednoducho nemali kontrolu tempa toho zápasu. Ten stred pola sme mali stratený a Newcastle to presne využili, ale teda ak Manchester United má kontrolu v tom strede pola, tak dokážeme vyzerať celku solídne. Ešte by som možno nadviazal na tú predchádzajúcu tvoju otázku, keď si hovoril o tom, kto bol proti Newcastle tým slabším článkom v týme, tak ja si myslím, že tam to boli Casemiro a Mainu, pretože naozaj ten stred pola bol stratený, ale proti Aston Ville sme nevyzerali tak chaoticky v strede ako predtým. A hoci ešte stále nie sme schopní kontrolovať každý typ zápasu, tak si myslím, že tuto proti Aston Ville sa nám to vo väčšej časti podarilo, že sme ten zápas mali pod kontrolou. Otázkou je, či to bolo tým, že sme hrali naozaj tak dobre, alebo to bolo aj trochu spôsobené nejakou únavou Aston Villa, keďže štvrtok mala povinnosti v pohárovej Európe. Takže to je tá otázka, možno práve ten najbližší zápas piatok na pôde Bournemouthu nám to ukáže, alebo nám tieto otázky odokrie, ale naozaj to bol za mňa oproti Newcastle celku výrazne lepší výkon. Myslím, že sme to už rozobrali z viacerých strán. Je to naozaj iba o nás. Momentálne máme veľmi dobre našliapnuté, dobrý náskok, pomerne dobrý žreb, takže bude záležať iba o tom, či sa na to mentálne nastavíme, že to chceme dokázať. A potom už bude iba otázka to, že kto príde ako nový manažér, alebo či to zveria Carrickovi. Už sa samozrejme roja špekulácie, je toho stále viac. No, bude to veľmi dôležité samozrejme pre nás, aby sme sa dostali do Ligy majstrov. Spomínal som to úplne v úvode, tie financie sú kľúčové aj pre
potenciálne posily, aby sme dokázali ten káder doplniť. Kase bude odchádzať, to už vieme. Sú tam ďalší hráči, ako pravdepodobne Rashford, Sancho a tak ďalej, čiže ušetríme aj na platoch obrovské peniaze. Ten tým bude musieť byť výrazne posilnený, aby sme dokázali hrať na viacerých frontoch, teda minimálne tá Európska liga to bude, si myslím, a teda Európa, takže budeme hrať viacero zápasov počas týždňa a ten káder na toto jednoducho momentálne nestačí. Stačí pár zranení, ako sme to videli, prípadne bola kombinácia zranenia Africký pohár národov a hneď to vlastne pokrivkávalo, takže... Stalo nás to manažera. Neviem, či zrovna toto, ale... Vieš, ak to myslím. Tie výsledky vieme, že neboli také dramaticky zlé, keď si Ruben otvoril hubu na špacír, ako sa hovorí. ale áno, boli to aj výsledky a na konci dňa boli tam aj dobré veci, ktoré nám priniesol, boli tam aj slabšie veci. Každopádne teraz už sa netreba na to obzerať, bolo to ako bolo. Ja som vďačný za to, že nám priniesol hráčov, respektíve možno vďaka nemu zotrval Bruno ďalší rok v našom týme a teraz siaha na rekord. V rámci asistencií v Premier League už prekonal rekord v United, predbehol práve Beckhama o jednu, aktuálne na čísle 16, takže aj toto sú tie pozitíva, ktoré vnímam a už sa to snažím vnímať len pozitívne, že tých 8 zápasov dokonca nejako ukopeme a dotiahneme to do úspešného cieľa. Povedal to aj Mateusz Kuňa, že je rád za spoluprácu s Amorimom a povedal to úplne otvorene, že vďaka Amorimovi prišiel do klubu on a aj ďalší hráči, veď vieme, že ako Bumo, ako Kuňa, ako Šeško si mohli vyberať, vieme, že v rokovaniach s týmito hráčmi boli aj iné kluby, či už Arsenal, Tottenham, Chelsea alebo Newcastle, teda kluby, ktoré aj hrajú Európu, kluby, ktoré im ponúkali lepšie platové podmienky, ale presvedčil ich ten Amorimov projekt na Old Trafford. Bohužiaľ, Amorim to vzdal začiatkom roka, prišiel Carrick, ale mňa pri tých hodnoteniach, ktoré sme tu hovorili, teda kontrast zápasu prehry s Newcastlom, víťazstvo s Aston Villou, ale aj tá Aston Villa, ako dobre Ivo poznamenal, bol taký zápas dvoch rozdielnych polčasov, dvoch rozdielnych tvári United. Strašne mi to pripomína môj decembrový špeciál s Matušom Lukášom z Canal Plus Sportu, ktorý trefne povedal, že najväčším problémom aj Amorimovho United, ale aj toho týmu ako takého, keďže ten tým sa nezmenil, zimné posily neprišli, kedy pracuje s tým istým hradským materiálom, tak najväčší problém je, že my máme veľké prepady, že keď zahráme dobre a potom slabo, tak to nie je, že o 15-20% slabo a buď ukopeme nejak tú výhru, alebo so šťastím vyhráme, alebo zachránime remízu, ale my buď hráme naozaj, že dobre, alebo že hrozne zle. Že tie výkyvy sú obrovské, že aj v iných tímoch, keď sa nedarí, že je nejaký štandard toho výkonu. Pozrime sa na Arsenal v tejto sezóne, ktorý aj v tejto druhej polovici sezóny nemá nejaké noblesné výkony, odohrajú 2 pekné zápasy z 8, ale v tých 6, aj keď nehrajú pekne, dokážu o to zabojovať, lebo tam nie je taký veľký priepasný výkonnostný prepad. A časť tých hráčov si odohrá ako ten štandard a časť zhorí. Ale u nás je to naozaj, že totálny prepad. A to sme videli proti Newcastle, kedy sa nedarilo ani Bumovi, nedarilo sa ani Brunovi, nebol to ani Kasehoden s Kobím. Pričom aj tá Aston Villa. Jeden polčas, hlavne ten prvý bol taký pasívny, ako keby sme opäť nadviazali na tú ležernosť, na tú pasivitu s Newcastlom. Aj tá Aston Villa mala európske povinnosti, podobne ako aj Newcastle hrajú viac zápasov, ale to my sme vyzerali ako tí unavenejší, ako tí uťahanejší, ako tí vyhorenejší. Ale potom prišiel druhý polčas, kde si myslím, že na rozdiel od duelu s Newcastlom sa ukázali taktické rozhodnutia, vplyv lavičky a striedania trénerovi sa vyplatili. Proti Vilens v druhom polčase sme sledovali oveľa presvedčenejší výkon, ako tomu bolo v prvej polovici zápasu, alebo aj proti Strakám. Samozrejme, od dokonalosti to malo ďaleko, ale United na mňa pôsobili sebavedomejšie, organizovanejšie. Aj po tom inkasovanom góle sme zapli na ten vyšší výkonnostný stupeň. Podarilo sa nastrediť pekný gól po fantastickej, geniálnej prihrávke Bruna do behu za obranu Kuňovi. Potom prišiel Šeško z lavičky ako náhradník, opäť potvrdil formu, boli sme agresívnejší v tých súbojoch a jednoducho dostupovali sme čas do tých súbojov. A to je to, čo mi chýbalo v tej prvej polovici zápasu, ale hlavne proti Strakám.
A ono ja si všímam aj na našich československých stránkach reakcie fanúšikov, keďže sledujem hlavne teda naše portfólio, našu českú a slovenskú komunitu. Chcem vedieť, o čom sa fanúšikovia bavia, ktoré témy vypichujú, čo chvália, čo kritizujú. Aby sme si to aj my spomenuli v našich podcastoch a vnímam tie prísne kritériá hodnotenia celkových tímových, ale aj hráčskych výkonov. Registroval som aj po výhre nad Aston Villou, že niektorí fanúšikovia vyjadrili veľkú nespokojnosť. Vraj sa to všetko vracia do starých kolají, vraj sledujeme bandu stroskotancov, ktorá do Ligy majstrov ani nepatrí. A ja názor určite nikomu neberiem, ale v tomto som asi väčší realista, pretože ja nečakám od Kerika žiadne zázraky. Ja som od jeho príchodu vlastne nečakal nič. A zrazu bojujeme o prvú štvorku v Premier League, bojujeme o prvú trojku v Premier League, bojujeme o Ligu majstrov, pretože tieto pozície nám zaručujú túto prestížnú súťaž, ktorú potrebujeme nielen ohľadom financií, ale aj ohľadom tej prestíže. Ak chceme naozaj zlákať hráčov, ako je Elliot Anderson, ktorého sleduje Man City alebo Bayern, tak jednoducho potrebujeme tú Ligu majstrov. No a nemyslím si, že Kerik má práve teraz veľký priestor na nejaké veľké experimenty, aby tu testoval zmenu rozostavenia alebo riskoval s nejakými veľkými nápadmi do nejakej jeho hernej filozofie. A darmo sa niektorí odvolávajú na to, že United hrajú len ligovú súťaž, že majú celý týždeň na tréning. Kerik tu nie je od toho, aby tu teraz budoval nejakú hernú filozofiu a zaznamenal do konca sezóny výrazný herný progres. Na to tu bol Amorim. Kerik prišiel, aby stabilizoval káder a pokúsil sa vybojovať čo najlepšie umiestnenie, aby sa pokúsil aspoň z časti zachrániť túto sezónu, kde sme vypadli v prvých kolách pohárov, ktorá pre niektorých skončila odchodom Rubena Amorima, takže po taktickej stránke nemám od neho veľké nároky, ale čo ma vie naozaj nahnevať a sklamať je prístup tých hráčov, keďže človek celý týždeň čaká na päto, ako to bude pokračovať, ako bude vyzerať ďalší zápas a potom sledujeme taký odovzdaný bezduchý výkon ako proti Newcastle alebo prvý polčas ako proti Aston Ville a to mi naozaj robí vrásky na čele, no stále viem, že sledujeme ten istý tým, ktorý tu mal Amorim a sledovali sme to mnohokrát aj pod taktovkou Amorima. V prípade Kerika však vidím ten rozdiel, že v tých predchádzajúcich zápasoch sme sa dokázali pobiť aspoň o tú remizu alebo teda vystreliť to víťazstvo, aj keď ten výkon nebol ad partesu, ale keď sa pozrieme teda na tieto dva zápasy, na ten výkon, je niečo, čo by ste vy na mieste Kerika možno zmenili ako prvé, keby máte tú možnosť? Fú, no, to je veľmi ťažká otázka. Je. Čo by sme zmenili? Preto nie sme tréneri. My sme iba štamgasti trénerskí. Gaučoví odborníci. Áno, veľmi ťažko asi niečo meniť. Tam si to vystihol asi úplne presne, že jednoducho momentálne on počíta s tým, že bude tréner do konca sezóny a nemusí riešiť žiadnu extra koncepciu. Tam boli vlastne aj tie špekulácie, že tie tréningy nie sú dostatočne razantné, nie sú také náročné ako pod Amorimom. Možno to bolo vytrhnuté z kontextu a vy ste to potom trošku upravili, že vlastne sú kratšie, ale intenzívnejšie. Pod Amorimom to bývalo práve, že dlhšie a tí hráči bývali až preťažení. Takže možno boli unavení, ale zase zároveň pod Kerikom sa začali objavovať zranenia, ktoré pod Amorimom neboli. Tá intenzita o mnoho viacej upadla, aj keď hráme menej zápasov, ako tomu bolo predtým. Takže toto sú také nuancy, nikto nevie, kde je samozrejme pravda. Musíme teda iba brať to, čo vypláva na povrch, ale pokiaľ by mal prísť nový manažér v lete, tak za mňa by bolo ideálne oznamovať to už aspoň taký apríl, máj, teda duben, kvieten, aby sa s tým dalo počítať, aby vedenie mu vedelo pomaly pripravovať tie posily, aby on si vedel možno vytipovať nejakých hráčov sám. No za mňa je tá vysnívaná posila v trénerskom týme samozrejme Luis Enrique z PSG, ktorý sa nechal počuť, teda že bude končiť po sezóne a bol by voľný prakticky hneď. Vieme, že je sezóna svetového šampionátu, teda ako sa to povie, majstrovstiev sveta v Amerike, takže tam bude množstvo trénerov voľných až práve po majstrovstvách, ale my potrebujeme manažéra už predtým, aby pracoval so skupinou hráčov, ktorá zostane práve doma a možno si chystal nejaké taktické veci a nie, že celé leto myslel na majstrovstvá sveta a až potom došiel pracovať práve s klubovým tímom ako Manchester United. Toto je za mňa nedostatočná príprava a práve tu vidím možno prekážku pri niektorých kandidátoch, ktorí sa skloňovali. Taktiež veľmi zaujímavý názor, ktorý som videl je, že pokiaľ by sme chceli ísť po niekom takomto menej skúsenom, tak by to mal dostať práve ten Kerik, keďže De Zerbi alebo Glasner alebo Iraola a podobní
by nedávali v tomto prípade zmysel. Hej, to už by fakt naozaj to mohol dostať Kerik. Mal by to zaslúžené za tie výsledky, pokiaľ nás dostane do Ligy majstrov, to prostredie pozná veľmi dobre. Takže pokiaľ by sme išli do týchto menej skúsených manažérov, alebo povedzme v úvodzovkách slabších, tak by bol pre mňa prvá voľba. Pokiaľ by som si mal teda vybrať niekoho ideálneho, tak si myslím, že ten Luis Enrique by dokázal z týmu dostať maximum. Je to naozaj skúsený coach, ktorý pracoval s veľkými hráčmi, vyhral veľké trofeje, dokázal si upratať mužstva, pracoval či už s obmedzeným rozpočtom v Barcelone, ale s talentovanými hráčmi, pracoval s mega rozpočtom v PSG, ale dokázal si upratať ten tím, postupne odstrániť hviezdy, v úvodzovkách odstrániť a zapracovať naozaj menej skúsených hráčov z akadémie a spravil z PSG obrovskú mašinu. Takže toto si myslím, že by dokázalo naozaj fungovať aj u nás a myslím si, že by to mohla byť fajn kombinácia. Každopádne toto sú len nejaké zbožné priania a necháme sa asi prekvapiť, čo na nás vyťahnu. Sa mi páči, že ty si mi na otázku, čo by si v prípade Kerika na základe týchto dvoch zápasov zmenil ako prvé, a vlastne ty by si zmenil Kerika, ale... Asi áno, ale je to tak, jak som sa vyjadril, za mňa je prvá voľba jednoducho tento manažér a Kerik je asi taká druhá, no. Ty si to povedal presne ako Roy Keane. Tento týždeň, alebo po zápase s Aston Villou sa nechal počuť v rozhovore pre Sky Sport, že on očakáva pre Manchester United oveľa viac a tiež to rozdiel na také dve typy manažerov, že báme sa tu o tých top menách, ktorí už vyhrali ligy, vyhrali nejaké európske trofeje ako Luis Enrique, pretože ak to má získať manažer typu Glasner, Iraola alebo De Zerbi, teda z toho druhého rankingu, ktorí sú možno v niečom kvalitní, v niečom perspektívny, talentovaní, ale nikdy nesiahli na tie absolútne veľké trofeje, že v takom prípade sa teda môžeme baviť o tom, že ak ten Kerik sa dostane do Ligy majstrov, tak to nechajme kľudne nemu, ako by to mal dostať Glasner alebo Iraola, ale ja v tomto pevne verím, že ten Ineos bude v tomto prípade dvakrát merať a raz strihať, aby to neskončilo ako v prípade Amorima. Ale daj aj ty takú kratšiu odpoveď na to, že na základe týchto dvoch zápasov, čo sme sledovali, aj tie pozitíva, aj tie negatíva, je niečo, čo by si v prípade Kerika zmenil do toho zvyšku sezóny ako prvé? Tak ako Moro začnem, veľmi ťažká otázka. A hoci som celý čas rozmýšľal, kým Moro rozprával, tak som v podstate na nič zásadné neprišiel. A možno by som len dodal to, čo ty stále spomínaš a myslím si, že to vyžadujú všetci fanúšikovia. Teda aby v tých záverečných 8 zápasoch sme videli v každom zápase, že naozaj tým hráčom záleží, aby sme sa dostali do Ligy majstrov a teda aby tam za každým bola tá intenzita, tempo, teda aby naozaj odviedli maximum na hracej ploche a čo sa týka tej taktickej nejakej formy alebo nejakej variácie zostavy, už sme to načrtli, že jednoducho ten káder na to nemáme, máme možno takú užšiu tú kvalitu 12-13 hráčov, ktorých sa dá točiť a nemusíme sa báť toho výsledku alebo výkonu vo väčšine zápasov, takže príliš nie je z čoho vyberať a ťažko sa niečo mení, si myslím, že v tomto režime. A ešte teda pridám sa ja k tým nejakým špekuláciám ohľadom trénerov. Priznám sa, že vôbec som nezachytil, že Luis Enrique by nemal pokračovať v Paríži Saint-Germain, takže to by som súhlasil s Morom, že by bol aj za mňa kandidát číslo 1, ak by teda sa ma niekto pýtal. A určite tiež sa stotožujem aj s tým, že ak by to mali byť tréneri typu Glasner, Iraola, hoci Iraolu veľmi obľúbujem, jeho štýl, čo dokázal v Bournemouthe, tak tiež by som radšej ostal pri Kerikovi. Ak by nemal prísť nejaký top tréner, top manažér, tak by som mu dal šancu, ale myslím si, že ešte určite je čas, aby spravil nejaký progres, ťažko povedať, či herný, ale aspoň výsledkový s tímom, aby sa dostal do tej Ligy majstrov a potom sa to asi vyhodnotí, ale naozaj tiež by som ostal radšej pri Kerikovi. Duplovanie, ak by sa rozhodovalo medzi Kerikom a nejakým nevyrovnaným De Zerbim, by som ho takto nazval. Vieme, že je to tréner, ktorý tiež má krátku rozbušku, takže určite by som bol v tomto smere za Michaela Kerika a tiež súhlasím, ako Moro načrtol, že nemôžeme ísť do trénera typu Thomas Tuchel, ktorý bude mať hlavu celé leto na majstrovstvá sveta, takže to je tiež za mňa absolútne vylúčené, ale tak uvidíme. Verme, že Ineos bude mať šťastnú ruku a že si to vyhodnotia
naozaj zo všetkých možných smerov. A hlavne lepšie ako pri Amorimovi, pretože vieme, že dlho sa tu hovorí o Tuchelovi, taktiež je spomínané meno Nagelsmann kvôli konexii alebo známosti s Christopherom Vivelom, ale ja už som pri tej zadnej trojčlennej obrane veľmi opatrný. Ešte pred príchodom Amorima som bol pokojne za príchod Tuchela, ale vieme, že ten zostane pri Kormide Albionu. Môj vysnívaný klon bol Hansi Flick, ale ten najnovšie predĺžuje v Barcelone. Ja som si ho želal ešte po odchode Erika ten Haga, keď sa vlastne Amorim len riešil, alebo teda oznamoval. To je pase, takže naozaj ťažko sa mi to teraz hovorí, čo sa týka toho Luisa Enriqueho, iba pridám, že tam sa objavili špekulácie, že by mohol skončiť, že čaká novú výzvu, keďže s Parížom vlastne vyhral všetko, dá sa povedať, siahol na ten európsky trón, čo bol najväčší cieľ šejkov, majiteľov PSG, ale práve šejkovia ho chcú vyvážiť zlatom, obrazne povedané, aby v Paríži zotrval, pretože sú z jeho prácou spokojní. Tam by naozaj bolo asi o tom, čomu Ineos dokáže slúbiť, zaručiť, garantovať, a myslím si, že taká výzva ako v prípade Manchester United v prípade kvalifikácie do Ligy majstrov a postupu do Ligy majstrov by bola určite zaujímavá destinácia aj pre neho. Aby som ešte prešiel ku individuálnym výkonom hráčov, Bruno zaznamenal v zápase proti Aston Villa svoju 16. asistenciu v aktuálnom ročníku Premier League, čím prekonal doterajší rekord Davida Beckhama zo sezóny 1999-2000, v ktorej si Becks pripísal 15 asistencií. Zaujímavosťou tiež je, že Bruno dosiahol hranicu 100 a viac gólov a 100 a viac asistencií v 318 zápasoch za United. Pre príklad, Messi to dokázal v Barcelone v 319 zápasoch a Ronaldo v drese Realu Madrid v 325 zápasoch, takže možno si to ani nevedomujeme, ale naozaj Bruno odvádza v červenom drese neuveriteľnú robotu a to určite nemôžeme porovnávať kvality tímov, v akých hral Messi v Barcelone alebo Ronaldo v čase jeho pôsobenia v Madride a za akých období trénerov a okolností pôsobil Bruno na Old Trafford, a dokonca aj taký Thierry Henry, veľká francúzska legenda, vyzdvihla Bruna a priznala sa, že ho volá Bruno Fernandes, teda akože mozog. A za seba poviem, že presne tu sa ukazuje, ako Brunovi vyhovuje hrať vyššie na tom ihrisku a nie v strede zálohy, kde sme ho ubíjali v prvej polovici sezóny, čím nechcem nič proti Amorimovi, lebo vieme, že Bruno sa obetoval a ako 100% profesionál s tým nemal žiadny problém, no jeho výkony jasne ukazujú, že naviaze platným hráčom, keď má ofenzívnu rolu. Taktiež by som veľmi vyzdvihol ešte Benjamina Šeška, ktorý strelil 8 golov v posledných 10 zápasoch vo všetkých súťažiach za Manchester United. Mimochodom na verejnosť sa dostala zaujímavosť, podľa ktorej Šeško počas rokovania z Manchester United mal slúbený dres číslom 9, dokonca mal taký dres obdržať, mal sa s ním fotiť a bol z toho všetkého nadšený a nakoniec si zvolil číslo 30, ktoré nosil Salzburgu, pretože Rasmus Højlund odišiel len na hosťovanie a vlastne stále je platný kmeňovým hráčom United a Šeško považoval toto za takú úctu a rešpekt voči Rasmusovi, čo podľa mňa veľmi hovorí o Šeškovom charaktere, aký je to naozaj chlapec, aký je to hráč a môžeme byť radi, že takéhoto bojovníka a pracanta sme nakoniec podpísali, keďže vieme, že tam sa hovorilo aj o Gekerešovi, zlízol si to nakoniec Rasmus, ale presvedčil vás Šeško o svojich schopnostiach. Ten rozbeh mal ťažší, samozrejme nové prostredie, nová liga, veľké očakávania, taktiež bol na jeho plecach vyvíjaný veľký tlak, podobne ako aj na Højlunda, ale vidíme, že v týchto posledných týždňoch a možno 2-3 mesiacoch ukazuje ten obrovský potenciál a že ten jeho profil možno vyhovuje anglickej Premier League viac, ako tomu bolo v prípade Rasmusa Højlunda. Áno aj nie. Dám príklad z posledného zápasu s Aston Villou, asi také za všetky. Vynikajúco vybojovaný gól, teda na 3-1, kedy predskočil dvoch hráčov a síce tečovanou strelou, ale dokázal vlastne skórovať. A toto je extrémna bojovnosť a to si vybojoval prakticky sám, kde dokázal naozaj urobiť tú prácu, kde predskočil hráčov, zakončil. Mal aj trochu šťastia, ale išiel si potom ako lev a za toto mu treba dať kredit. Už dokáže dávať góly aj hlavou, dostáva tie lopty a naozaj dokáže sa presadiť. Toto sme mali problém v minulosti. Aj výborný výber miesta. Áno, toto sme mali problém práve pri Højlundovi. Veľké negatívum je za mňa rozhodovanie v určitých momentoch, kedy spomeniem si naozaj aj teraz v zápase s Aston Villou, kedy išiel sám na bránku a prihrával to námada a tá nahrávka mu absolútne nevyšla. Stačilo si to ťuknúť trošku viacej dovnútra, zakryť telom a zakončiť, bol by rýchlejší.
Hej, to zakončenie by bolo podobné ako v prípade Kuňu. A to isté v zápase, už neviem proti komu to bolo, Bruno mu tam centroval, on tam bol úplne sám a hlavičkoval to namiesto toho, aby si to spracoval a zakončil prakticky do prázdnej bránky alebo sa opýtal bránkára z 3 metrov, kam to chce. Čiže riešenie situácií je naozaj ešte na zváženie, ale je mladý, dávam mu čas, myslím si, že si nás získava stále viac, no na tom to bude musieť naozaj zapracovať, pokiaľ chce patriť k elitným zakončovateľom v Manchester United. Ivi, chceš niečo dodať, alebo môžem pokračovať? Tiež len toľko, že mu dávam čas, má 22 rokov a ja som sa tešil, keď prišiel, pretože som ho videl u veľa zápasov ešte v Salzburgu. Myslím si, že má výborné zakončovateľské schopnosti, ale tak ako povedal Moro, to riešenie niektorých situácií je také nerozvážne, také mladické. Verím, že to vylepší. Ja som si aj pred sezónou, aj počas tej prvej polovice, ktorá mu nevychádzala, hovoril, že túto sezónu odo mňa dostáva na to, aby sa oťukal v tej Premier League a aby si na ňu zvykol, a v tej ďalšej sezóne už by som samozrejme mal tie nároky vyššie a aj budú vyššie, ale je super, že strelil už 9 gólov v Premier League, pretože trochu to aspoň okreše ten tlak, ktorý by na neho bol, ak by strelil príklad poviem 2-3 góly, takže už keby aj možno do konca sezóny nedal gól, tak ten 9-gólový nástrel v prvej sezóne v Premier League po prechode z Bundesligy, kde tiež nebol nejak príliš dlho, bol tam 2 roky predtým v Rakúsku, tak ja si myslím, že je to naozaj slušná porcia a bude mať väčší pokoj pre prípravu na novú sezónu, bude skúsenejší, silnejší a myslím si, že aj to, čo si načrtal, ten charakter, ako aj počúva, vidíme to na niektorých tých videách, ako počúva počas prerušenej hry Bruna, ako s ním komunikuje, určite si zoberie množstvo dobrých, pozitívnych vecí od takýchto skúsených hráčov ako Bruno, Kase a tak ďalej, ktorí mu môžu v nejakých priestorových veciach poradiť, takže ja som v tomto smere pozitívne nastavený pri Šeškovi a verím, že to ešte poriadne rozbalí v ďalších sezónach. No a ešte by som sa vrátil k tomu Brunovi, keď môžem, krátkosti, kde ho Henry nazval, ako si povedal, Bruno Fernandes, tak Henry povedal jednu super vec, že Bruno futbal nehrá, ale on o ňom premýšľa a že Henry má sám takú vlastne takú pre seba poučku, že ak dokážete ovládať rýchlosť svojho mozgu alebo teda premýšľania, tak budete na ihrisku vždy rýchlejšie ako kdokoľvek iný, takže presne toto sú vlastnosti, ktoré má Bruno a naozaj som extrémne šťastný za neho, že ho máme a verím, že čo najdlhšie bude ešte v takejto forme a takto bez zranení. To som povedal aj v prvej polovici tohto podcastu, že Bruno vidí niektoré veci na ihrisku skôr, ako sa vôbec udejú a tá jeho nahrávka na Kuňu Čiastonila bola toho príkladom, že Casemiro mu to dal do šírky a Bruno už vedel, keď tá lopta len k nemu smerovala, že to bude nakopávať, alebo teda, že otvorí ten medzipriestor a kolmicou vysunie toho Kuňu, ktorý už pohybom štartoval a toto robí naozaj tá top klasa, toto sú naozaj tí najlepší z najlepších a rád by som vyzdvihol nielen Bruna, alebo aj teda Šeška, ktorý Benji má na svojom konte už spomínaných 10 gólov vo všetkých súťažiach, ale je tam aj Bumo, ktorý zaznamenal rovnaký počet 10 gólov vo všetkých súťažiach. Ďalej Talisman Bruno 7 gólov, Casemiro 7 gólov z pozície CDM-ka, či Kúňa, ktorý má rovnaký počet 7 gólov. A som rád, že sa tie góly rozdelili medzi viacerých hráčov a o to viac, že v tomto smere úradujú aj nové posily. Ešte v minulej sezóne sme sa spoliehali na Rashforda, Garnača či Hojlunda, ktorí sa výrazne trápili, takže toto je pre mňa príjemné zlepšenie, čo sa týka útoku. Ale ako som už spomenul, v tejto časti čaká nás veľká prestavba záložnej rady a určite je nutné posilniť pozície krajných bekov. V mediálnom priestore sa objavujú stále ďalšie a ďalšie mená, ktoré by mohli v lete posilniť záložnú radu, okrem Eliota Andersona, ktorý má byť na najvyšších priečkach toho transfer listu. Samozrejme sú aj Baleba, Tyler Adams, Wharton, Joao Gomez, najnovšie Ederson, Felix Nmecha, Papage, či dokonca Tonali, aj keď to už skôr považujem za taký vymysel britského bulváru, ale práve kvôli takýmto podpisom je veľmi dôležité dostať sa do Ligy majstrov, nielen kvôli financiám, ale aj v prípade tej prestíže. A to platí aj pre Bruna, pretože najlepší hráči si zaslúžia hrať Ligu majstrov. A ak chceme udržať Bruna a získať tie najlepšie posily, my tú Ligu majstrov jednoducho musíme hrať, pretože ak by sme tam neboli už 3. rok po sebe, bolo by to naozaj
veľký fuck up. No a taká úplná otázka na záver, páni. Vieme, že Casemiro a klub oficiálne potvrdili jeho odchod z klubu po tejto sezóne. Samozrejme po tých posledných výkonoch ako proti Aston Ville sa objavujú hlasy, že by ho mal klub prehovoriť. Keby je to na vás, ponúknete mu ešte zmluvu na ďalšiu sezónu, alebo sa stotožňujete s týmto rozhodnutím, že je to asi ten najlepší čas? No, vzhľadom na finančné prostriedky, ktoré nám to uvoľní na ďalšieho hráča, vzhľadom na to, že sme videli, ako hrá v sezóne, kedy sa hrá víkend, týždeň a teda tých zápasov je o mnoho viac, tak pomer cena-výkon si myslím, že v tomto prípade ukazuje správne a teda Kase správne odíde. Za mňa je to naozaj náročné, v tejto sezóne nám dal veľa, dal rekordný počet gólov v jednej sezóne v klubovom futbale, čiže to je preňho tiež veľký klobúčik dole, že naozaj takto dokáže valiť aj v takom veku v najťažšej lige sveta. Ale vzhľadom na ten potenciál, čo sa črtá do budúcej sezóny, tak je to asi správne, ale smutné rozhodnutie. Poťahne nás do tej Ligy majstrov a samozrejme asi by sme boli neradi, keby sledujeme takéhoto matadora, šampióna, veterána sedieť na lavičke náhradníkov, pretože ak si nájde ten správny klub, ešte môže byť veľkým prínosom, či už špekuluje sa na novšie možný odchod do Série A, hovorí sa o americkej MLS, čítal som aj o nejakých top lukratívnych ponukách z Turecka alebo zo Saudskej Arábie, uvidíme. Ivi, ty sa stotožňuješ tiež s týmto názorom, že najlepšom sa treba rozlúčiť? Tak keby išiel určite dole platovo, tak by som ešte bol za to, aby zostal. Vzhľadom na tie skúsenosti máme pomerne mladý tím, takže by to bolo určite fajn, ale vieme, že tie jeho platové nároky sú veľmi vysoké. Ak sa nemýlim, neviem, Marky oprava má 350 000 týždenne. Áno, má to byť okolo 350. No, takže je to dosť a keby išiel možno na úroveň, dajme tomu 200 000, ale to je takmer polovica, ktorú by si musel okresať, čo je asi nereálne. A tomu nedajú tiež. Tak a tomu tiež nedajú, ale možno tam by som dokázal uvažovať o tom, pretože je to, ako si povedal, šampión, má za sebou najlepšiu sezónu, ale hráča za 350 000 nemôžeme držať len preto, že bude hrať jeden zápas týždenne a v tom druhom bude sedieť na lavičke. A ak by som sa mal rozhodnúť, že pustíme preč Casemira, ale za ten jeho plat, alebo teda s určitosťou budeme mať Eliota Andersona, tak idem do toho, pretože ja si myslím, že Anderson je stredopoliar budúcnosti a dlhej budúcnosti klubu, do ktorého pôjde, takže to je môj vysnívaný cieľ, tak verím, že ho získame a Casemiro naozaj som si ho obľúbil, je to sympatiák, je to hráč, ktorého fanúšikovia týmu, za ktorý hrá, milujú, ale tí súperoví fanúšikovia nie príliš, pretože hrá tvrdo, niekedy je to jednoducho Brazílčan, nemusí byť všetkým sympatický, ale nás si myslím si, že získal, ale má 34 rokov a možno už naozaj iba o roku, dvoch by sme mohli uvažovať, že bude hrať na takejto úrovni, aj to už je také na hrane, takže asi ak sa nestane nejaký zázrak a Casemirovi sa nezacnie ešte zahrať si rok na Old Trafford za výrazne zľavnené platové podmienky, tak sa s ním musíme rozlúčiť. Za pár gastračov od Radcliffa. Ale nie, je to tak, lebo má vysoký plat v rozmedzi 300 až 350 000 libier, aj keby išiel na polovicu, stále to je veľa, to je podobný prípad ako s Harry Maguireom, ktorý má poberať 200 000 libier týždenne, klub ho tlačí na 120 s tým, že v prípade nejakých bonusov, počtu odohratých zápasov by to mohlo ísť na 150, ale KSB, keby išiel na 120-150, tak je to takmer 60-70% zníženie platu a možno už na to by nepristúpil ani on, ale som rád, že mu táto sezóna vyšla, verím, že ho Don Carlo nominuje za reprezentačný tým Brazílie na majstrovstvá sveta a to je ten najväčší odkaz, ktorý mohol na Old Trafford zanechať, že nás potiahne do tej Ligy majstrov, pretože vieme, že prišiel na Old Trafford, aby tomu týmu pomohol sa vrátiť na vrchol a toto by bol určite veľmi pekný odkaz a rukopis tejto veľkej brazílskej legendy, že by pomohol Red Devil sa vrátiť do tej najprestížnejšej európskej súťaži a zároveň on by si ešte zahral majstrovstvá sveta, čo by bola nádherná rozlúčka aj s jeho reprezentačným dresom, takže ja som rád, že sa s Casemirom budeme môcť o pár týždňov rozlúčiť na Old Trafford. No a keď sa pozriem na to, čo nás čaká, najbližší duel je už tento piatok na ihrisku The Cherries, teda Bournemouthu, ktorý aktuálne okupuje 10. miesto v tabulke. V posledných 5 súťažných dueloch zaznamenali The Cherries 1 výhru a 4 po sebe idúce remízy. Samozrejme, nemôžno nič podceniť.
Dúfam, že do tohto zápasu vstúpime dobre a že nebudeme sledovať takú ležernosť ako proti Newcastle alebo Aston Villa. No a potom hráme ďalší zápas z 13. apríla, respektíve dubna v domácom derby šlágri proti Leedsu, takže bude tam naozaj veľká prestávka. United majú veľa času na prípravu do tých zvyšných zápasov, takže dúfajme, že to nebude žiadne sklamanie v tých ďalších podcastoch, ktoré si prinesieme, v ktorých si to budeme hodnotiť. Ako som už povedal, mimo iného chystáme aj spoločný fanúšikovský jarný výjazd na Old Trafford. V tejto chvíli sa už formuje veľmi silná partička, kto by sa chceli rozlúčiť s Casemírom, pridajte sa na naše komunitné Hero Hero, okrem toho, že dostanete prístup na náš privátny komunitný chat na Discorde, tak sa dozviete aj tieto informácie ako o tomto plánovom výjazde a ďalších akciách do zvyšku sezóny. Takže na dnes je to naozaj všetko. Bola to veľmi výživná hodinka po tých 2 týždňoch. Ďakujem veľmi pekne, Moro, ďakujem aj veľmi pekne tebe, Ivan. Ďakujeme aj my za pokecík a verím, že do úspešného ďalšieho podcastu. Ďakujem aj ja, že som tu mohol byť a ešte na záver odkaz pre fanúškov Manchester United, ktorým sa zacnie za futbalom, tak hrá naša 18. FA Youth Cup v štvrťfinále so Sunderlandom, tak si to môžete pozrieť o 20. hodiny na MUTV. Dobre si mi nahral Ivy, ale Bruno Fernandes, samozrejme na našom Hero Hero nájdete aj špeciály práve túto od Ivanka Bacha, futbalového komentátora, ktorý si poctivo pripravuje súhrny z prostredia akadémie v špeciálnej rubrike na Hero Hero Made in Manchester. Takže ďakujeme za počúvanie, fanúšikovia, počujeme sa už čoskoro, majte sa krásne. United we stand.